minulom videu. Neviem prečo mám oné. No. Cykla sa začala vyrábať v roku 1903. Že... Oblečenie No. na Titaniku, No. ženské, tam máme pánske. No. Ja som bol určite v tom smokingu. Mal som takýto cylinder. To je cestovné pánske doplnky klasické. V tej dobe Kefa na to banky. Hej. Alebo na obed. Vedeli ste, že... nie sa postavili na tom dvorane. Tam sa pozrite, jak sa asi Titanic stával človeka po 1900. Čo to je? To som ja všetko videl, to všetko môžeš nájsť na YouTube. Bolo 1,5 milióna libier, 180 miliónov libier. Kiel bol položený 31. marca 1909. Titanic bol fakt veľká loď. A teraz máme ešte väčšie baby. Len tento model je nejaký veľký. A prečo? Je to proste tak. Tu sú ďalšie dievčenské oblaky. To naozaj na Titaniku pracoval taký jeden Poliš, neviem, jak sa volal. A on mal ďalekohľad, kľúče od skrini, čo majú ďalekohľad. A preto sa potopil, lebo jeho vyhodili, lebo neviem, čo robil, to nemám tušenie. A tam sa opaluje oblečení. Fakt veľká loď. Naozaj všetci, čo boli tu dole, tu no tak oni umreli. Všetci. Jak viete, niektorí z vás, že Titanic je veľký. To čo je? Co to je? Nebudem sa pýtať také ťažké, ale dajte do komentáru, či viete, prečo je to rozbité. A tu je kotva, 2 kotvy dokonca. Ideme si za mamou a tatom. Češi. V mistrovství Európy. Pozri, hokej. Natoč. Titan. No, uvidíme sa, keď nebudeme v tejto gigantickej fronty. Toto je z Britanniku. Spoločnosť White Star Line, ktorý objednala 3 sesterské lode Titanic, Olympic a Britannic. Mali to byť najväčšie plavidla svojej doby. Zariadenie kaju prvej triedy bolo na všetkých troch lodiach podobné. Pôvodné drevené obloženie bolo natreté sivou farbou, pravdepodobne rovnaké obloženie mal vo svojej kajute na Titanicu napríklad aj Benjamin nejaký Guggenheim. Keď bol Britannic nasadený do vojenskej služby, jeho luxusné interiéry boli uskladnené. Po potopení Britannicu sa v roku 1919 konala aukcia a tieto panely kúpil majiteľ baru v Belfaste. Panely tam zostali až do roku 1970, keď bar vyhodila do vzduchu Titanic IRA. Niektoré panely zostali zachované aj po výbuchu. Jeden z nich sa neskôr dostal k súčasnému majiteľovi, ktorý panel nechal zreštarovať ešte samotné drama, pretože pôvodný sivý náter nebolo možné zachrániť. To je o Britanniku. Dobro. Aha. Viac veci, čo neviem, čo je. Cestovné dánske doplnky. Dobre.
výťahy. No tam. A tak počkajte ešte chvíľku, lebo neviem, čo budeme stavať. To bez. Nikam však elektriku. Sa stavbe si to vlastne nie. To chceli pozrieť. Dobre, ale čo si za povedal? Nie, teraz sme si čítali o tých oných, chcel som to natočiť, áno. Však ale to si už mala. Ale Miško, prosím ťa. Ako to fakt má byť každý náš výrobok. Ty si to tam asi na kraj, aby si videl tatinkovi nevyšli. Dobre. Atlantik. Po celé stáročie sa prieskumníci, prisťahovalci a svetoví lídri vydávali na jeho vody a hľadali niečo viac. Práve táto vrodená ľudská túžba po niečom väčšom, ktorá poháňala mnohých dobrodruhov ku snívaniu, navrhovaniu, stavbe a plavbe na najluxusnejšej lodi svojej doby, kráľovskom poštovom parníku Titanic. Tam dole. Spustená na vodu v roku 1911, merala viac ako 269 metrov a vážila vyše 52 000 tón, čo z nej v tej dobe robilo najväčšiu loď, aká bola dovtedy postavená a zároveň najväčší pohybujúci sa objekt na svete. Stavitelia firmy Harland & Wolff v Belfaste dbali na každý detail pri navrhovaní lode snov a zabezpečení toho najlepšieho na jej spoločenských priestoroch, kajutách a celkovom komforte. Výsledkom bol plávajúci palác s najikonickejšími priestormi, aké sa kedy plavili na mori. Prvá trieda na palube Titanicu predstavovala najbohatšiu spoločenskú vrstvu, ktorej členovia boli v roku 1912 vnímaní ako celebrity. Na výdavkoch sa nešetrilo. Kajuty hodné kráľovskej rodiny. Fajčiareň pre gentlemanov. Salónik pre rodiny. A dokonca aj bazén so slanou vodou vyhrievaný na príjemnú teplotu. Ako sa stredná trieda rozrástla na prelome storočia, narástol aj transatlantický pohyb cestujúcich. Pasažieri druhej triedy si mohli vychutnať výber vynikajúcich literárnych diel v knižnici. Priestranná jedáleň, ktorá sa rozprestierala na celú šírku lode. Ďalšia fajčiareň pre pánov a kajuty, ktoré svojou kvalitou konkurovali kajutám prvej triedy na iných lodiach. Pre tretiu triedu či kormidelníkov. Mnohí zažili elektrické osvetlenie či splachovacie záchody po prvý raz. Titanic bol zázrakom techniky. Namiesto jednoduchých kajút a spoločenských nocľahární ponúkal súkromné kajuty, kvalitné jedlo v priestrannej jedálni s dostatkom svetla, spoločenskou miestnosťou pre rodiny a áno, fajčiareň pre mužov. V pozadí viac ako 900 členov posádky pracovalo vodne aj v noci. Kuchári, kuriči, inžinieri a dôstojníci. Všetci sa starali o to, aby sa panenská plavba Titanicu stala nezabudnutelnou. A takou sa aj stala. Po zrážke s ľadovcom 14. apríla 1912 došlo k obrovským stratám na životoch a utrpeniu pre tých, ktorí prežili. Titanic klesol na dno oceánu, kde mal zostať skrytý na veky vekov. Ale v roku 1985 bol objavený vrak lode a spolu s ním aj stopy vedúce k odhaleniu tajomstiev osudnej noci. Od objavenia vraku spoločnosť RMS Titanic, ktorá je správcom vraku, vykonala na mieste 8 výskumných a záchranných expedícií, na ktorých získali viac ako 180 artefaktov, zozbierané počas týchto expedícií. Spomienky, osobné príbehy,
a rekonštrukciu kajút. Dnes zažijete zázrak Titaniku, ktorý sa datuje od našich prvých túžob prejsť cez Atlantik. To je dobré. Dobre. Stopnúť na predok. Trajaci na Titaniku, vole. Klasika, ne? Klasiku. Titanic. Neviem, prečo som to mal zblížené. Zbierame pečiatky? Jasné, že áno. Musím si nájsť tam do toho Tomu ver. stejku, že som sa vyskúšal. Môžeme? Ale pečiatka je prvá, až stačí pečiatky. Dobre, 6. Nie, 5. dobre, to neviem, čo je. V akom meste sa Titanic stával, vieš? Nemám tušenie. Teraz to hovorím, Belfast je jediné. Na začiatku 20. storočia pred viac ako 100 rokov No, pod do rady. Čo? Belfast to bude. Teraz budeš mať Bčko. Asi to budeme čakať ešte do klanu. To nemám tušenia. Tá zapíše 30. Daj si pečiatku. Ja ti ju to mám dávať? No, podrž kamerku. Takže, ja kam to mám dať? Jak to je? Nevidím nic. To je jedno. Ťukni to tam. L. L? L. Daj. I. To by ťa rozpentovalo. Ako skoro Rose spadla. No. Toto by je ju rozsekalo. Ďalší Titanic. Toto je asi aj zo naozajstného Titanicu, ne? Toto. Elektrické lopatky, ventilátora, mriežka a držiak. Takže toto je zo naozajstného Titanicu. Dobre. To chcú vidieť. Áno, boli nájdené aj na mieste vraku Titanicu. Jak ste už videli, tu na ďalší model. Tentokrát tu není pes, ani ten ležiaci človek, prečo tento je na streche. A vedeli ste, že Titanic má len 3 komíny a 1 ventilátor? No. Rukovete, nárade a napínače. Mnoho pasažierov 2. 3. triedy na lodi boli zoruční remeselníci, ako napríklad obuvníci, zámočníci či stolári. Nástroje, ktoré si zo sebou priniesli, boli nevyhnutné na to, aby sa dôstojne etablovali vo svojom novom domove v Amerike. Tieto nástroje boli nájdené v koženej taške. Dobre.
Toto je už ďalší level. To sú lodné kovanie. Titanic. Všade, kde sa koukneme, je Titanic. Chšát. Dobre, to je trošku veľký kus. Čo to je? Mama. Čo je tohle? Píšťalka. Každý z Titanikových 4 komínov bol vybavený súborom píšťal, ale nie všetky boli funkčné. Jednotky na zadných 2 komínoch, ako je táto, boli inštalované iba z estetických dôvodov. Dobre. Edward No, umřel. Rest in peace. pomerov ako syn hrnčiara. 62-ročný. Kde je táto? A tohle? Mama. Robil dizajn aj tento, first class. Je to po anglicky a po slovensky. Toto? No. Podlahová dlažba v 3. triede. Táto hviezdica, čo to je? Toto je dlaždica Fleur de Lis. Tieto druhy červených a bielých Fleur de Lis podlahových dlaždic boli použité v celej 2. a 3. triede. A táto dlaždica lode má hlboké drážky, ktoré pomaly posádke získa lepšiu stabilitu pri pohybe. Z kuchyne to bola Tu si. dlaždica. Pištol ste videli? Aha. Môžeme ísť ďalej. A tu je ten posledný ventil. Toto je ventil, tento. A tieto sú komíny. Tieto všetky 3 sú Toto sú komíny. asi pišťale, toto vpredu to šedé, tie maličké, to budete pišťale. No dobre, poďme ďalej. Lebo toto je ono. Toto je toto. Dobre, takže poďme ďalej. Kajotách. Minco. To je asi kúsok palubného lístka. Koš. Toto chce vidieť. Toto chcete vidieť, že? Dajte do komentáru. Tu nám bude ďalší level. Odporúčala, aby si cestujúci uložili svoje cennosti v špeciálnej kancelárii. Mince, peniaze, šperky, ako je tento prívesok a reťazka s hviezdami a ďalšie osobné predmety mali byť odovzdané do zapečatenej obálky. Na obálku bola pripevnená dvojdielna výsačka. Jednu polovicu dostal cestujúci a druhú polovicu si ponechal pokladník. Následné cennosti Dolár, uložili do minca. trezoru. Táto polovičná značka bola nájdená v taške. Áno, paumil. Fakt zaujímavé. Dobre. Nevolám sa Adrian. Potom to robí. V prvej triede. Pustila som ťa do prvej triedy. Si môj kamoš. Z tretej. A tretia je vyššie ako prvá. Prvá je najnižšie. Ďalšie zaujímavé veci. No.
Poštové artefakty, listy a pohľadnice umožňovali ľuďom komunikovať po celom svete. Často sa používala práve ceruska, pretože perá boli drahšie. Obálka a list, ktoré tu sú zobrazené, pochádzajú zo zbierky korešpondencie adresovanej pánovi Howardovi Irvinovi. Pohľadnica a známka boli nájdené medzi viac než 120 pohľadnicami zviazanými špagátom medzi osobnými vecami Howarda Irvina. Táto má romantickú tému. Znamená, že na ktorom je. Prvá trieda KOA. Musíš nevládnuť asi. A čo sme preskočili nejaké, alebo... Asi aj my, takže... Alebo čo? Máš napríklad? Podľa mňa to nie je poradím, tak chcela by si Alebo sledovať. Ášku. Mimochodom, toto je strašne stará loď a jak sme všetci oblečení. Promenádna paluba. Vidíš? To promenádovali. Jak my, keď sme boli, vieš, hore. Sme prechádzali. Preto nechcem, aby si mi to vyťahovalo. Proste mám to oblečené. Obchodník a gazdina. Emigrovali do Ameriky ako dieťa so svojou rodinou z Nemecka. 1845 po občianskej vojne sa Strauss presťahoval do New Yorku, kde pomohol založiť nový rodinný podnik s kameninou Strauss and Zorn. Obchod prekvital a čoskoro sa Isidor zakladal do obchodného domu, kde spolu so svojím bratom Nathanom riadili oddelenie porcelánu a skla. Prvý obchod sú po ceste do Nemecka so svojím Peter sa Strauss a jeho manželka Ida rezervovali lístky prvej triedy na palube Titaniku. Sprevádzali ich Isidorov sluha John Parting a Idina komora Ellen Bird. A la Burns. To bola prvá trieda, šlachtic a módna návrhárka. Do svojho denníka napísala, že všetky moderné výmoženosti na Titaniku jej prinášali úplný pocit pohodlia. Toto je zástankyňa ženského volebného práva a organizátorka ľudských práv. V dôsledku jej rýchleho rozhodnutia vedelo len veľmi málo ľudí, vrátane väčšiny jej rodiny, že Margaret bola na palube Titaniku. Asi zdrhla od rodiny. Toto bol priemyselník. Ten sa vracal z cesty po Európe, keď nastúpil na Titanic v Cherbourgu. Sprevádzali ho jeho komorník Viktor a jeho francúzska milenka, speváčka Leonita. Tu je money, kaškaš. Money, rich, Certifikáty boli najúžnejším typom papierovej meny. Americký strieborný certifikát v hodnote $1 dostal prezývku Čierny orol. Pre ústredný obraz orla bielohlavého. Americký strieborný certifikát v hodnote $5 prezývku The Chief, pretože náčelník Siouxov Running Antelope zdobil jeho prednú stranu. Je jediný indiánom, ktorý sa objavil na americkej papierovej mene. Vidíš, jediný indián. Ježiši, ty vyzeráš ako Fučo. Fučo? Keď ťa dám takto. Čo? Nie ani 5, už je to 6, čiže tam niekde my sme pre 2, 3, 4 sme tam niekde. Chcem sa vrátiť? A tu nie je 5, tak čo tu chceš? Aha, kajuty prvej triedy. Titanic dokázal upytovať viac ako 750 pasažierov prvej triedy. Všetky kajuty prvej triedy boli mimoriadne priestrané a ponúkali jemné materiály.
znova ďalekohľad, čo nikdy neboli na Titaniku. Kvôli tomu vlna. Naozaj ten Poliš vyzeral trošku ako ty. Priemerná cena lístku prvej triedy na Titanic do New Yorku sa značne líšila, ale často presahol $2500. To je ako dnešných približne $43 860. A Veľa. dve najluxusnejšie suity na palube B stáli $4500, dnes približne $78 950. Hoci pasažieri pamätajú prístup ku všetkým zariadeniam na lodi, niektoré extra služby v cene neboli zahrnuté. Za použitie tureckých kúpeľov, telocvične a skôšového kurtu sa účtoval dodatočný poplatok. Teraz sa postav sem a teraz sa tam vží, že teraz nestoj tam, ale stoj tam, že už si dnu. Že si teraz tam. Že to je tvoja izba. Dá sa do toho vžiť, že? Teraz vieš, že budem si láškať. No toto není moja hlavne. Vieš, že by si sadli. Toto nebola naša kajuta, my sme mali luxusnejšiu. No ty asi ne. V tej tretej triede. Hajzel. Ale. Umývadlo. Umývadlo. Kajuty prvej triedy boli vybavené teplou aj studenou vodou, no nie všetky mali vlastné súkromné kúpeľne. Niektoré z jednoduchších kajút vzdielali toalety s pripojenou miestnosťou, ktoré je dnes známa ako Royal Kryštáliky. Zlatá kruhová náušnica, brošňa so žltými kremeňovými drahokami, gombík dôstojníka. Toto je kostýmový perlový náhrdelník. Gombík dôstojníka. Ten už sme natáčali. To je všetko. Herečka a modelka. Ako ty. Herečka a modelka, ako ty. Prácu tak. Kúpeľňové podlohové dlaždice a kohútik na teplú vodu. Dobre. To sme na... Námorový obklad so stojanom a odpadový ventil. Aha, poslovňa. V Titaniku. Ja som ani nevedel, že je posilňovňa Nejaký Titaniku. Bike. A vieš, čo je parádne? Že toto je... To ešte bolo. To sedelo a trénovalo sa ako keby jazdy na koni. Ale zase, vieš, čo je, že halus? Že toto je 100 rokov staré a ešte furt vieš prečítať oné. Lift up to open... Vieš, čo ešte furt prečítať? Vieš, čo to je? No toto bude veľmi dlhé video. No čo je? Taká kevka. Stará kevka, to ti Kevka s poviem. nápisom. Tak sa spotuje na budu, aby si že ona píše. Spoločné záužné. Zubná kevka, drevená škatula so šedým práškom. To je ten nápis, ale? Myslíš si, že ten šedý prášok je ešte furt vnútri? Bledá pleť bola v čase plavby Titaniku považovaná za znak jemnosti. To znamenalo to, že dáma si nemohla pretože opálenie bolo považované za vulgárne medzi vyššími vrstvami spoločnosti tej doby.
Je možné, že prášok, ktorý je stále zachovaný v tejto drevenej škatulke, bol používaný na to, aby pomohol dámam prvej triedy vytvoriť a udržiavať jemne bledé plače. Takže opálenie bolo vulgárne vtedy, A vidíš? strašne to skôr smrdí. Na čom čakáš? A teraz nádoba čerešňového, čo to každý chytá preto, tak nedávaj tam ústa. Na čerešňovú zubnú pastu, nádobka. Hm. Aha, ja to je šery, ja že Čech. Ručný zrkadlo. Fajčiarsky stanovi prvej triedy. Ale nezabudni, toto je ešte furt prvá trieda. Keramická nádoba na toaletné potreby. Rebeň, fľaša a etiketa Purganov Dagun, takže Nemám tušenie. rovnako ako dnes aj pasažieri Titanicu. To je zapalovač? Bolo na lieky. To bola flaška na gúň, že to bolo laxatívne, to bolo, aby sa mohli lepšie vykopať. Karty! Žilet. Škatulka na žiletky a žiletka. Už tedy bol žilet? A hento? To bol holiaci strojček? To je holiaci strojček hento? To? Ja, že je to zapalovač. Ja, myslím, že to zapalo, že to je strojček. Holiaci strojček, taký malinký. Dekoracie karty s týmkou sa našli medzi osobnými vecami Rolarda a Jezina. Mnohí prvotriedni páni pokupovali karty v kríze, pritom je spoločné rozptýlenie. A vidíš to? To sú z Titanicu karty. Tu máš, To je sranda. A to je plúvatko. Plúvatko. Áno. Plúvadlá boli umiestnené vo fajčiarských miestnostiach Titanicu, boli navrhnuté tak, ako boli súčasťou dekorácie, mali diakinové znaky. Oh. Už som videl niečo, čo ma veľmi zaujíma. Tam sú pečiatky, tam sú pečiatky. Vidíš, tu máš 4, 3. No poďme zobrať pečiatku. Op. No poďme 4. Štyrka. Takže tu. Nad Ačkom. Nad Ačkom 4. V ktorej strane? Aha. Yes. Je to tam slovo vidieť. Veranda Café. Vidíš, tam jedávali. Mali jak sa volá, zeleninovú polievku. Tu máš vlastne jedálny lístok. Dobre. Aha. Rozumie Olga. Olga! Ty chceš holku? No niečo som niečo vtedy bolo nejaké jedlo takové. No poďme na tú druhú pečiatku. No tak kde je tá druhá pečiatka? No poď, otvor, trojka. О! И то о! Kde je štuplík? To je to tam. Nebol štupel? Áno. Je tam? Áno.
Mám okno. Keď to komusto chcel vyrezať, koľko tam sú takých okien, tak každý jedno vyrezať. Moc. No, bolo zdobené v štýle anglického vidieckého záhradného domu. To je drevo. Drevo. To je z tretej triedy. Z toho si jedol ty. Jako Američan. To je asi z druhej. Hm? Z prvej triedy. Takže toto je jedvý prvej triedy. Na tomto. A toto asi druhá trieda. Druhá trieda? Jasné. A uvidíme, či všetci prežijeme, alebo všetci umreme, alebo dvaja budú živí a jeden umrá. Uvidíme. Kto vie? Alebo dvaja budú mŕtvi a jeden bude živý. To co je? Toto je číslo pošta. Nočník. Dobre. Dobre. To je schodisko teraz, keď tam ideme. Aha. Lebo bol Jack a Rose. Jej. Luster. Tento pozlatený luster je jedným z viacerých, ktoré viseli v exkluzívnej à la carte reštaurácii Titanicu. Na rozdiel od podobných svietidiel na pevnenie tieto lustre viseli pevne zo stropu, aby jemne hojdanie lode bolo pre hostí menej nápadné. A toto už neviem, čo ja bola. Tak to tam vyzeralo. Ja viem. Točí hlava, keď to ide. A nie. Ozdoba skladkovali je z prvej triedy. A hento je gimbalová lampa. A to? A dekoratívny kryt svetla. Dobre. No, poďme ďalej. Žiadne pečiu. Tu je pečiatko. Kým pôjdeme ďalej, najprv pečiatko. No? Je tu tma. Nemá rád tmu. Toto je už sedmička. Akože posledná. Sedmička? Posuna? Sedmička, raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, no, posuna. Až potom Čo to je? Nevidím nič. Počkať. V. To bude ďalej. Neboj sa.
Tu je čo? Nemám tušenie, čo je jen tam za mňou. A 6 nebola pečiatka, ne? Našli by sme dali už ešte Daj si to na sedmičku, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ešte, koľko nám chýba? 2. To 6 tam nebola pečiatka a 2 nám niekde sme asi na začiatku. Poďme pozrieť túto výstavku. Tam je radiátorka. Vzduchu tak nebyl. On ak si to pootočil, tak fúkalo teplo a plato, ak si toľko si To si je dá. asi vybavenie druhej triedy. Stali takmer rovnako. tam sa môže ísť? Ne, nemôže. No, tak už tam čúpa. Vidíš, toto boli pasažéri druhej triedy. Zaujímavé, že prvá a druhá trieda stali približne rovnako. A tretia? To je niečo. Ten to bol z Haiti. Inžinier. Ja začínam boliť chrbát. Proste, alebo francúzske študoval inžinierstvo. Tam spoznal Julien Lafleur. To za roku 2000. Simone Ours. Au. No dobre, na chvíľku tu asi môžeme stopnúť. Takže tu som ja, tretia triada. Dobre. Lebo vyzeráš ako Fučo. Jaké majú dvere. Dverka. Adrien, čo jak si volal? Kabody. Kabody, ale jak sa volal ten? On sa volal Adrien, či aký? Edward. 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 Víš toto, jak pase. Už testujúci tretie pre európsky emigranti. Tu nám nebol Jack? Hľadali lepší život v Amerike. Nebol v tretej triede Jack? Áno, Bol Jack, bol v tej. Zrkadilko. Nemám rád to húčanie. To bolo tak. No to by som nezaspal. To ti poviem. Aj tebe. No však my keď sme boli na MSCčku a spali sme na tých vrtulách, tak tam sme to takto počuli. Až Čakáme tu. Uhlie. Toto, Hej, to je uhlie. toto dávali... Titanic, áno, opustil Anglicko s nákladom 6000 tón uhlia. Približne 5 443 108 kg, ktoré slúžilo na pohon Titanic. obrovských lodných lodov na variant. Je to tu červené. Ako ja, demon. Nepýtajte sa, prečo som demon. Chcel povate dať do komentároch. To je veľmi tak dopadlo. Nič čo nevidíte. Bude tu tma. Ešte 2 pečiatka.
Dobre. Dávkovač oleja premotať. Dobre, poďme ďalej. Nejakí ľudia. Tom Hund. Tom Hyundai. Wow. 11. 13:45 došiel z jedného, že No, Strieborný hrniec na čokoládu. čokoláda. Ty vstala v ústach. Severný Atlantik bol v apríli skrytý, zatiaľ čo teplá cestujúcich prvých To by si aj ty mal. Áno. ako napríklad horúcu čokoládu popoludní, buď vo verandách alebo v Parísie. No, poďme. To húčanie mi ide už na nervy. A je to trošku tak zimšie, ne? A SOS posiela. no, tu bol taký človek, čo ne, volal, sa skúšal volať, lebo bola najbližšia loď bola ne, veľmi blízko. Veľmi blízko bola jedna loď a mohli zachrániť. Neviem, jak sa volá, som zabudol. A zo Titaniku oni volali, ale aj tak nevedeli. To bola z Morzeovku. Tým robili dávaj signál. Oni nepočúvali, lebo kapitán tej lodi si myslel, že to je nejaká hrozná hovadina. 8? Osmička tu ale nemôže byť. A je tam len 7. Čo? Neviem. Sme kriví? Sme slepí, kriví? Nie. Je ich tam 7 a on že raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Neviem, asi to nebudeme mať. No dobre, poďme. Pre istotu tam dáme. To tam. Posledného, ne? Do predposledného, to sme nenašli. Čo do tohto, ne? Čo ty to majú? To je predposledný, však, lebo nikto nenašiel, ne? Majú to nejak veľmi zle zrobené. Ešte ja to tak nechám. Si to niečo ukazujem. Počkaj. A topánky. Toto co je?
Ježiši, to je studené. Ešte je to masné. Je to fakt jako masné. Kde je moja ruka? Na tom to bolo, ne? Ja fakt nemám... To je studené, jak svíňa. Fakt to je studené. Moc. Čo je to objížem? Kde nakazujeme tam. Aha. A vidíte to na kamere? No. Aha, mám sneh Titaniku. Toto je moja ruka. No, to má 4 one. Dobre. A kde sú? Tu. Taktiež ich dávala párčeky, táto nádherná dlhá 15-karatová reťazka má ručne vyrobené očká, ktoré sú prekladané 11. No poďme dať pečiatko. Posledné. Áno, posledné pečiatko. Poď. Ty vole, nikdy ma nepočula. Počúvaš ma niekedy? Môžem si to dočítať? Dobre. Čo to je za zlodok? Chcem fakt vedieť. Posledné. Jízdy. Tak. A posledné je Cčko alebo Gčko? Cčko. Počkajte chvíľu. Toto čo je? Kľúč. Kľúč. To je takáto veľká matka, bolo na to motory. A oni vlastne, keď to chceli zatiahnuť, tak to nasadili a to vybuchali kladivo. Také sme mali aj my v Slovensku. Takže slovo je... Neexistuje, lebo už máš 9. pečiatku a toto je len 7. Je číslo spravidla. A toto je naozajstný lat. Jak to sem priniesli? Čo je tvoja ruka? Ja nemám tušenie, čo je, kde je moja ruka. Táto? No. Čo? Strašne. Mama, máš náš one? Máš náš nepalubný? Kde? Však dá si to niekde dal si načítať. Mami, ticho mi dalo to.
Toto je naše. Toto je naše. Ber. Ja mám kameru, dobre? Je to studené. Aha. Titanic movie. Bú. Hotovo. Potom táto malá, tento malý kus to zobere, potom keď pôjde hore, no tak konečne sa to roztrhne a vidíte? Zajímavá vec. Kde znovu sa skovávajú? Kde sú? Tu? To je Titanic. Co je toto? To je viacej strecha na tú zadnú časť. Padne na inú časť. Tam je, vidíš, tá druhá, videl film? Áno. Tam bola tá druhá, nepadla. Vedeli ste, že zadná časť Titanicu, ona bola 50% rozbitá? A predná časť len 21. To vás to ukazoval, keby si udělal celé tu rekonstrukciu, tak by si viděl, ako sa to rozbilo. Takže to bolo plno. Áno, ako to na Musíš vás pozerať, to je celý príbeh, celý príbeh. Boom. Iceberg. Ide tam voda. Narazili. Tu napred boli. Jack Rose sa potápa. Už ide oné. Zlomí sa to za chvíľu. A teraz to za... No, potom táto malá časť to stiahne hore trošku, tu za mnou, vidíš, ťaha dole. Točím. A sa to teraz roztrhlo. Ide to dole. Ešte tak priamo dole, špic. Tá sa nerozbila to. Potom táto časť má šťastie. Roztočí na zemi. No, toto sa roztočí. Túto časť nemám rád, svetlo. Sa roztočí ako ne v tornádu. A 50% bum, rozbitá. 50%. A viac už nebude vidieť. Počkať. Jedna vec, čo chcem chytiť. Sneh hore. Tak, idem za nimi. Nejaké veci, kojna. Ako ja to mám natočené všetko. Môžete si to stopnúť a prečítať.
Ja vám to na 100% nebudem čítať. Lebo nebudem. Ale vezmi. Môžete si to mňa prečítať, takýto človek. Prečítať. Stopnúť, môžete prečítať si. Už to trvá 1 hodinu. Geniálne veci. Krásne veci. Som vám asi nenatočil jednu jedinú vec, čo bola tu. To bolo toto. Toto neviem, kde, čo používali, môžete si to prečítať. A tak? No, tu už nemáme čo robiť. V podstate. Tieto malinké lampičky. Čo je toto za coinu? Medailon na balení dámskeho parfumu z roku 1911 Laros. Toto je pozícia zo skla, z okrúhleho okna. Vyzerá jak nápivka. No. Porcelánová poistka. Markoved náradia. A toto je ako už konec? Wow. Asi na Titaniku. Teraz sme na Titaniku. Točí sa mi z toho hlava. Teba. Toto potopilo celý Titanic. Biliónov a biliónov ľudí a všetko nejaký malinký ľadovec. Není to halus. Veci, čo sú iné, vždycky budú iné. Stavba Titaniku. Tak si mysleli si, že... Čo? Jasné, že áno. Všetko toto stavali. Vidíte? Neviem, či vidíte. Toto je začiatok, lebo to bol koniec. Tatínko, čo si ležka. Klasický.
toto všetko. Jaká krásna loď a taký oné. Kvôli kapitánovi naozaj tá loď sa potopila. Vieš prečo? Lebo Titanic išiel inou cestou, jak mal. On išiel s tou viac nebezpečnou cestou. Kapitán vybral a tam, kde sú všetky ľadovce a tak. A než ísť okolo tých ľadovcov a to bude dlhšie, ale Prvý na svete, ktorý bol najrýchlejší. no a kvôli tomu sa naozaj potopilo. No ale preto zomreli tí ľudia, tam to teraz čítali s maminkou, že mali kapacitu člnov ďaleko väčšiu a čln, ktorý mal No, ešte aj to. 63 miest, tak odišiel len s 19 napríklad pasažiermi, pretože ľudia nechceli opustiť loď, lebo si mysleli, že je nepotopiteľná. No, Preto je z toho tragédia. Aj. a vždycky musíš byť bezpečný. Aj. Bú. Naozaj Titanic, keby narazil rovno do one, Prežije. no tak prežije. Tam išlo o to, že on si preťal všetkých tých 7 komôr, či koľko im mal. No, on preťahol všetky 4 komory a boli tam 6. 6 komor sa vyplnil a preto sa potopil. Titanic. Vedeli ste, že Titanic a Britannic je sestra Titanicu. A tá posledná, tá Olympic, to bol čo? To je tiež sestra Titanicu. A potopili sa všetky, ne? Aha, všetky sa potopili. A tu prichádza konšpirácia, či náhodou to nebol veľký poistný podvod. Titanic sa potopil kvôli Britannic kvôli bombe, keď bola vojna a Olympic ponorka. Ponorka dostrelila? Aha. Hej. To už videl. Dobre. Titanic. To je asi koniec, ne? 1 hodinu a 8 minút a 31 sekúnd. Kde mám zistiť, koľko máš? To nám poviu, podľa mňa. Teraz za chvíľu zistíme, či sme sa utopili, alebo... Správy o potopení Titanicu sa do sveta dodávali po malých kúskoch. Počiatočné správy uvádzali, že párnik Virginia sa dostal v Titanicu včas a zachránil lode všetkých na palube. Čoskoro však bola hrozná pravda odhalená. Titanic bol preč, 712 zachránených a 1496 zomrelých. To nemusí byť pravda. To si len tak myslia, lebo nevedia jak sa to má? Identifikovať niektoré tváre. Párnik RMS Titanic sa strátil o 20 ráno 15. apríla 1912, objavený bol 1. septembra 85, počas 73 rokov ležal stratený a osamotený viac ako 3800 metrov pod dnom. Jako halus. To je stena Titanicu.
dokonale zachovaných zapekacích míst boli nájdené v piesku, kde boli zoradené ako dominové kocky. Skriňa, ktoré boli vložené, ich ochránila počas potápania. S časom však drevo skrine zhnilo, čo spôsobilo, že nádoby zostali uhladené, poukladané v piesku. Tieto nádoby, vyrobené zo špeciálnej ohňovzornej hliny, umožnili kuchárom na Titaniku pripravovať jedlá pri extrémnych teplotách a následne ich servírovať priamo na stole. Toto je fejková alebo naozajstná stena Titaniku, čo? Malý svetlík. Naozaj? Viac ako než 2000 okrúhlych okien. Okná v kajutách tretej triedy mali oveľa menší dizajn ako v prvej alebo druhej triede, pretože sa nachádzali blízko hladiny vody a boli nákladnejšie na poškodenie. Naozaj? Ukazujú naozaj, jak to máš. Vidíš? A tu je to. Naša foto. Tento tam. Na palubnej lavici. Mhm. To je fejková. To je namalované, mama. A naozaj túto istú, taká istá, len takúto istú vyťahli zo vody. Stenu. Oni sa skúšali vybrať celý Titanic. No ale potom im spadlo, ale otrhli jeden kus. A toto vybrali. Ventilácia, okienka, osvetlenie. Unavený. Neviem, koľko je hodín? 4:01. No to už som sa zobudila o 7 ráno a natáčam. No. Vidieť vrak Titaniku je neskutočne pôsobivé až strašidelné. Zrub lodi sa vynára z tmy ako hora. Lode pomaly ničená baktériami, ktoré požierajú kol. A práve toto je veľký dôvod, prečo musíme z tohoto miesta získať všetko, čo sa len dá, pretože o pár rokov, možno o 10 ročie, či 20 vrak nezostane vôbec. 20 rokov. Jednoducho zmizne. Od teraz, keď je 20 rokov pôjde preč, no tak pôjde už všetko preč nás vždycky. Kým more nebude oné. Kým more nepôjde preč. A potom dá sa zachrániť všetko. No poďme zistiť, toto je začiatok, ne? Výhodí, vieš? Čo? Ideme hľadať. Čo ideme hľadať? To Marion. Proste natočím tieto veci. Drevená škatulka a tónovaná pišťalka. Tieto dva predmety boli nájdené v aligátorovej kabelke spolu s manifestom Marion Mivelovej, ktorým kontrolným lístkom a dokladom o poistení batožiny medzi ďalšími osobnými vecami. Potvrdenie o vklade z United States Savings Bank. Pár vlnených ponožiek. Tieto vlnené ponožky patrí pasažerovi 3. triedy Williamovi Henrymu Allenovi. Čierny hodvábny motýlik.
Tento hodvábny motlík bol súčasťou väčšiného oblečenia. Večerné sako s bielou košelou a tmavou kravatou bolo považované za vhodný večerný odev na večeru doma alebo v pánskom klube. To všetko našli. Nohavice so vzorom kohútej stopy. Čo je hento? Kožený opasok. Hento tam vzadu. Koliere na košele a traky. To sú traky a toto sú také koliere na košele. A čo je toto? Toto. Mama. Čo je toto? No, to je ten motýlik hodvábny, čierny. A tu sú normálne dierky. Flašičky na parfém a etikety z pôvodnej parfumové kazety patricie a viac ako 9. 10-ročnému morskému dne tieto flašičky na parfém stále vydávajú vôňu parfumovaných vzoriek, ktoré obsahovajú. Tak preto je ten zvuk. Cítiš niečo? Trochu. Fakt? Cítiť. Zvláštne. Jako je to 200 rokov staré. Toto je bankovka v hodnote 5 libier z anglickej banky. Toto je jediný kus meny nájdený medzi osobnými vecami Georgea Cornella, ktoré zahrňali viac ako 35 dokumentov, viac ako 70 strán, ktoré podrobne popisujú jeho cestu okolo sveta. Počkať, idem na istota. Tato. Poď. No poď za nami. Tato, poď. Aha, toto je normálne house. Prečítaj si. Flašičky na parfum a etikety z pôvodnej parfumové kazety patriace Adolfovi Salforovi. Cítiš to, čo cítili tej? Napriek viac ako 9 ročia sa v morskom dne tieto flašičky na parfum stále vydávajú vôňu parfumových vzoriek, ktoré obsahovali Alus. A šuchni si. Tu, dierky. Fakt, že? Jako divná vôňa, ale zase nemôže za to, že je to 100 rokov staré. No, si musíš nájsť, či si prežila. Tuna? Hľadaj, mama. Nevím čítať po slovensky. Takže toto bude nám trošku trvať. Ľudia, ja som živý. Ja som aj živá mama je a živá. bohatá. Ja som milionár, stratený. Mŕtvý. A ty si prežil. My dva prežili sme a No, čo už. ako si najstarší stadiaľ to, takže... A mal 46 rokov. Skoro jak ja. Dobre, kúkneme sa ešte Čítali na... aj tie príhody? Aké príhody? To všetko spolu súvisí. No natočíme ešte toto a Nemohli znať kvôli tomu štrajku. asi je konec. Že išiel o týždeň skorej na Titanic a písal tam list, že podali po nehorázno, že bol týždeň skorej, že by tajemce vydali na nich. A flüte.
Eine Flöte. Flauta piccola. Eine Flöte. Medaila 25. výročia popruh patriaci Howardovi Irvinovi. Od neho tam veľa vecí našli o tom Howarda Irvina. No, to je asi všetko. Posledná žijúca preživšia tragédie Titanic. Milvina Dínová zomrela 31. mája 2009 v opatrovateľskom dole v Anglicku. Mala 97 rokov. Táto výstava je venovaná. Keby nejaké dieťa prežilo, no tak to by na Titaniku, to by bolo, že halus. Lebo... No tak... Ešte môžeme ísť. Máme otca. Tato, poď. Už ideme. Smiešné momenty, smutné momenty, Donútili ho pracovať zaujímavé momenty. nejakom smerom na Egypťania. Oni potom na druhý ten, čo tam No ešte... No poďme. Malo viac pasažierov. Všetky lode museli mať dostatok. Aha. Titanic. Tu na vymýšľali. No poďme. Toto je začiatok? Ne. To je začiatok, ne? Julia Červenková. Čekarov. Toto sú dnešné lode. Ja som bol tu, na Royce Royal. Sice som bol aj na Hente, ale to som bol ešte bábo. Toto ne... Hej. Mama. Aha. Víš, koľko filmov Titanicu a ešte je kreslených Disneyland. To sme ani nevideli. Z roku 1999. A toto? To je Rosie, ne? To určite odfotíme. Aha. Certifikát slovenský rekord. Najviac použitých bižutériových materiálov. Toto je Rosie Oblex. Rekordy využila na misiu 68 Mala šaty inšpirované filmom. Dobre, mama, odfoď ma. No, počkajte si. Nedotýkať sa. Nevedeli to uviesť. Toto asi...
Wonder of the Seas, naša loď. No, naša loď. A sme boli, ne? Boli sme tu? Nie. Wonder si sme boli. Áno. Som sa pomýlil. A toto má akože oné. Toto má akože toto. Toto má akože toto. A to je moc moderné. Hen to doma. Wow. No poď. Aha. Tam sa odfotil Matu. Oh, yeah. No, sa chceli všetci tvojich spolu? Či len ty sa musel ísť? Všetci spolu. Dobre. Koľko budeš? A volám sa Gabody poprvé. To nemyslíš vážne. 13. Sú tu. A teda Alebo víš co? Dáš No, takto peniaze. na ruky a môžeš ju dať na líci. Tak? Tak. Ja tam idem. No tak, čaute ľudia, vidíme sa v ďalšom videu.